Keď som nastúpila do Slovenskej národnej galérie, najprv ako asistentka, a neskôr ako kurátorka zbierky umenia 19. storočia, tak jedna z prvých úloh, ktorú som dostala na starosti, bolo spracovanie časti pozostalosti maliara Ladislava Medňanského. Medňanský je naozaj veľkou mojou témou a dá sa povedať, že počas tých rokov som sa, som sa mu venovala naozaj pomerne dôsledne. A vybrala som si pre vás túto kresbu, je to taká ukážka neaž tak známej témy v Medňanského tvorbe, pretože väčšina divákov pozná jeho krajnomalby. Ale Medňanský bol veľmi aktívny ako figurál, figuratívny kresliar a maliár. Figurálne námety robil počas celého svojho života. A táto kresba je obojstranou, je to na takom pevnejšom kartóne. Máme možnosť vidieť, že sú tu zobrazené mužské akty. Technologicky sú to kresba ceruzou, kresba perom a dokonca v tejto spodnej časti máte možnosť vidieť, že si tam počas asi inej práci v ateliéri len tak štetec, kde pracoval s farbami na nejakom úplne inom obraze, tak si ho vlastne očistil od tento papier. Nie ako kresbu, ale takýto papier. Tieto mužské akty, ktoré tu máte možnosť vidieť, sú súčasťou takého veľmi dlhodobého tematického procesu, ktorý Medňanský, dá sa povedať, riešil počas celého svojho života. A je to postavenie figúry, figúry v rôznych etapách a hlavne v takých keby vypetých životných situáciách, hlavne aj možno fyzických, aj duševných, čo súviselo s jeho veľkým záujmom o, o filozofiu teozofizmu. On bol veľmi známy s prácou Franca von Hartmana, ktorý napísal knihu Unter den Tippen, v rámci ktorej sa aj medňansky zaujímal o to postavenie vlastne človeka v spoločnosti, ako, ako sa prejavuje sexualita, ako sa to vníma v rámci nejakej osobnej skúsenosti a tento teozofický prístup mu v tom bol naozaj veľmi, veľmi blízky. Tie jednotlivé postavy, ktoré tu vidíme, niektoré sú v pozícii len takýchto mužov so založenými rukami, ale máme tu aj takýto typ, kde vlastne vidíme, že tie ruky sú v pozadí, sú ako keby spútané za chrbtom tej postavy a to môžeme dať do kontextu olejomalieb, kde práve takúto, takýto typ spútaného Medňanský maloval. Dá sa povedať, že inšpiračne to môžeme dať aj k takému základnému typu svetého Šebastiána, ktorý vlastne často býval zobrazovaný ako na polonáhy muž, ktorý, ktorý má spútané ruky za stĺpom a do ktorého vlastne vnikajú tie šípy. Takže istým spôsobom táto, táto ikonografická postava sa zobrazuje aj v, v, tvorbe, v tvorbe Medňanského a inšpiroval sa. Pre Medňanského sú veľmi dôležité pre pochopenie jeho tvorby jeho denníky, ktoré posledne sme práve vydali minulý rok. A tu mi dovolte, aby som vám prečítala taký veľmi krátky text z Medňanského zápisu, ktorý práve píše o takýchto typoch. Ako možno zmeniť deltu na pokojný a stály cit? Za prvé, robiť typy jedincov, za druhé, s typou nálady. Istým typom prislúchajú aj isté nálady. Typy sú základné, harmonické a neharmonické, teda pokojné a pohyblivé. A to je niečo, čo práve môžeme pozorovať aj na tejto kresbe, kde máme týchto mužov zachytených pri nejakom pohybe alebo úplne pri statickom prejave, dokonca pri tak statickom, ktorý môže nejakým spôsobom iniciovať aj myšlienku možno nejakého nátlaku, mučenia pri tých spútaných figurách.